Jožovia, víte Jožovia. Toto video to bude z Nerfiek a som sa spoločne mojim kamarátov, pozdrav sa. A on nemôže byť na videách ako jeho tvár, takže som ho zabalil do toho. A budeme sa dneska striedať a ja som si to k vám pripravil, aby ste videli, ako to vyzerá z Nerfky, keď strieľate. Zaveš, prosím. Tak, prepáčte, toto som nechcel. A ešte zvuk. Malé batérie. Tomuto vy prosím prepáčte, to som nečakal, že mi vyskočí. Tak. Teraz by ste mali vidieť ako v poriadku. Tak toto vyzerá, keď mám nervky. A tak dáme si 10 sekúnd, kým si nájdeme nejaké útočisko a tak sa stretneme. Uvidíte, keď tak čau. Tak sme tu zase, našiel som si útočisko a začína sa o 10 sekúnd. Si nabijem nervku, tak mám nabijem. Začalo sa. Ela. Au. No nohy. Počkaj, stop. Pokazila sa mi nervka. Stop, ľudia, dáme trik. Tak a sme tu zasa. Bolo to iba tak zaseknutie náboja. Headshot? Ježiš, na to by nezabil. Headshot! Ľudia, bol headshot. A potom do guli. Tak si prebíhaj. Skoro headshot, to ste mali vidieť. Kamarát má zlú pištol. Help it. Ne. Ľudia, teraz to bude moc rýchlo, takže dáme rýchlo strih, lebo ja budem musieť rýchlo prejsť. Tak a sme tu zasa, po dlhom nabíjaní a také. Ľudia, toto môžete vidieť iba pol hodinu nám trvalo, kým sme to tu vymýšľali. Na drzovku sem. No, kde si? Na drzovku, jak prešiel. Nie, mne sa zasekla. Stop. Zase sa mi zasekla.
Počkaj, teraz vystrelím. Tam náboj. Není, dobré, už to máme. Len prepáčte teraz. A teraz sa mi to tam zasekol náboj, tak... zasa prepáčte. Zasekol náboj, tak... viete, mám ich tam moc veľa, tak jeden vyhodíme. Ale je to dobré. Áno, obidvaja sme dobre na tom. Môžeš do... Počkaj. Ešte jeden výstrel. No, pokazila sa mi asi zbraň. Chce mi vystrelovať. Prepačte ľudia, dáme ešte raz. Tak, a sme sa presunuli. Pištol bola iba trošku zateknutá, ale to nevadí. A tu by mal byť nejaký ten kamarát. Ne? Jak som sa lakol. Ale ja tam nemám mieritko zasa, tak ja to mám ťažšie. Ja som to strelil do lampy. Prepáčte ľudia, toto bolo trochu... Ne. Ďalší sek. Tak ľudia... teklo sa mi to zasa. Úplne sa mi to teklo. Tak dáme zasa velikánsky strich. Idem si zobrať iné náboje, lebo tie sú zlé. Tak máme strich a budeme brať zelené náboje. Tak, a sme tu zasa ľudia. Trochu sme tu zbierali náboje a zistil som aj predtým ešte s vami, že tie náboje sú zlé. A tak, viete, niekto zvoní, takže prepačte, ďalší strich. Tak, sme tu zasa ľudia, pustíme sa do akcie. Poď. Prepačte, to som nechcel. Neukazovala sa tereska na zároveň. Au! Dobre, je. Headshot! Au, Natália, kvôli tebe ma strelil. Vypni to, idem prechádzať. Zakrvíme sa tu. A teraz budeme kempiť. A toto by bolo z tohto videa asi všetko. Ľudia, už natáčame dosť dlho a tak z tohto videa by to bolo všetko. My sa s vami lúčime. Čaute. A tešíme sa na nový video. Čaute.